Ahojte ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska ideme natočiť ďalšie video. Ďakujem vám za ten 16 odberateľov a dneska tu máme brainrot quiz. Ako vidíte, mám tu dosť vzácne brainroty. Nechcem, aby mi nikto okradol tie brainroty. Sú dosť vzácne. By som dosiahnuť aspoň 20 odberateľov, prosím, nech mi to dá trošku ulepšíte. No. Proste, na tých zácných skinov by som chcel. Tých zácných skinov by som chcel len získať, ale ja rýchlo si musím zobrať peniaze na ňo. Tak a rýchlo bežím. Na ňo treba 349. To je dosť. Áno, brainroty ľudia. Oni mi normálne prídu a oni mi ukradú brainrot. Brainrot mi len prídu z ničoho nič a mi ukradnú brainrot. Ja to nechápem. Toto ja nenávidím, oni kradnú brainroty, lebo keď má niekto silné brainroty, tak oni ich zavidia a rýchlo k ním bežia. Lebo lacné brainroty má každý rád. No. Takže 4 sekundy, 3, 2, 1, no a teraz musím lock base a môžem ísť ďalej hľadať takých dobrých brainrot. Tuto by som nechcel. Chcel by som tu mačku s rybou, aby som vedel. Tak nenávidím tých. Budú kradnúť nikomu brainrot. Niekomu inému kradnúť brainrot, len mne nekradnú brainrot. Ja to tak nemám rád, keď mi niekto kradne brainrot. A napríklad ako tento, no. Rovno sa respawnem, ľudia. Ja, keď ma niekto tu zamkne, tak ja sa rovno respawnem. On na to spadol, takže sám si to urobil. Chcel by som Svinina Bombardino. Chcel by som ľudia tú rybu s mačkou. Ale to není veľmi zácne, takže nechcem to veľmi. Svinina Bombardino. Rýchlo, poď. Ja mám takých zácnych skinov. Ľudia, povedzte mi, napíšte do komentárov, že čo si myslíte o týchto brainrotoch, akí sú vzácni. Ľudia, mám 87 000. Trick, track, badaboom. No, 1 000 000. Talpa di ferro. Na čo by mi boli takí hnusní Dolfinita. skinovia? Tento je vraj zácny mytik. To vám môže padnúť aký len hociaký brainrot. Rýchlo, aby to nikto nekúpil. To je dosť malá šanca, že vám to padne. Ľudia, ale nemôžem ja za to. Ľudia, on sa respawnol, to by som aj ja urobil, kebyže takto mi niekto vezme na seba. Ja akože tu ani vôbec nie som, ok? Ja si môžem tam odniesť takého skina, takého brainrota, si ho prezrieť. Bratia. Aj oni mi ho nevrátili, to sú zlí ľudia.
Napíšte, toto sa oplatilo. Toto sa fakt oplatilo. Mám ospäť jej. Som myslel ľudia, že mám potom. To, že mám potom, to je koľko využíví dáva. Boneca Ambalabu. 63, to je tiež dosť. Zabudol som povedať, môžete dať, dám do popisku, dajte odber Maxik potržitko IT, kapitán Mrkva, ľubiteľ. A prosím, môžete dať, ak budete takým milým. Už by som to zajtra, keď sa dobudím, by som chcel mať 20 odberateľov, aby ste boli takí láskaví. A nie láskaví, ale aby ste boli takí dobrí. Akože to láskaví zabudnite. No môže to tu byť, ale no, aby ste boli takí dobrí. Toto dlho trvá, kým to padne, no. Coco fanto elefanto. Coco fanto elefanto. Ľudia. Ja ich mám písať. Gram napríklad tento zajbu, ale ja nie. 38 toho predám, ľudia nie. Akého lepšieho budem mať. 11 to je ešte slabšie, ľudia. Keď si myslíte, že 11 eur je málo, to je už dosť veľa. Slabý je. Dáva 11 tak veľa. Tyjova. No to na vás. Napíšte mi do komentárov, že či na budúce môžem to nahať si u seba, alebo mám predať. Napíšte mi do komentárov aj v tom... Trippi troppi. Toto som... No, není to akože... Liri li la rila. Liri la rila. Liri li la rila. Jaké to jest? Ten... Liri li la rila. Varila. Aj. Všetci majú radi už to varila. Ešte si trošku mám zahrať ľudia, ale no. Ja to nemám rád tak, lebo viete, v kuse tu niekto chodí po tom kráne. Tak vy si musíte rýchlo všetkých predať, keď už vám všetci k domu prichádzajú. Musíte rýchlo všetkých predať a dávať si tam samých nubiníny, titaníny. Tizaníny, nubiníny, alebo ako sa volá. No a mňa by zaujímalo, že ako je toto stvorené. Kto to stvoril? Gangster Futera. Že mám dvu, ale dosť. To som... Že mikrofón. Týchto brainrotí sú dobrý. 200 za sekundu. Toto. 11, toto. 32, 8, toto 60 a toto 200, potom toto 15, toto 63, potom toto 4. Takže toto najmenej vyrába. No. Ak vás toto video bavilo, nezabudnite dať veľa lajkov, veľa odberov, komentáre píšte. Strawberry flamingelli. Možno zajtra natočím unboxing. Chef Crabra Cadabra. Tak čaute. Nubini pizza nini.